Dobrý deň, v tejto ukážke by som vám chcel ukázať, ako sa naceňujú balkónové a terasové dvere. Kliknutím na katalóg musíme vybrať balkónové a terasové dvere a podľa toho, či potrebujeme otváravé alebo otvárovo-schopné, jedno alebo dvojkľúčkové či dvojkrídlové štulpové, tak podľa toho si vybereme. Dajme tomu, potrebujeme otvárovo-schopné balkónové dvere, klikneme na otvárovo-schopné balkónové dvere a podľa toho, či potrebujeme ľavé alebo pravé, tak si to vybereme. To nás posunuje do konfigurátoru a vidíme, že tu máme nakonfigurované balkónové dvere rozmeru 1000 na 2000. Ak potrebujeme zmeniť rozmery, tak cez zadať rozmery môžeme aj šírku, aj výšku zmeniť. Ak nám to vyhovuje, tak uložíme. Ak potrebujeme vložiť stĺpik, tak klikneme do konštrukcie a cez členiť vybereme zvislé alebo vodorovný stĺpik, dajme vodorovný a máme v balkónových dverách vodorovný stĺpik. Po prípade cez zadať všetky rozmery, ak preklikávame, tak môžeme zmeniť pozíciu stĺpika. Dajme tomu, že chceme to zo spodku mať na 400, je to celkovo vysoké 2000, takže napíšeme 1600 tento rozmer a máme na spodku stĺpik. Môžeme tam ešte zmeniť, že nechceme tam sklo, ale chceme nejakú PVC výplň, tak cez výplň lomeno sklo kliknutím na modré tlačítko vybereme štadúr, vybereme 24 mm biely alebo 36, akú chceme, a cez editace umiestnení zakazujeme, kde nechceme urobiť zmenu, cez zeleným povolujeme, kde chceme, potvrdíme umiestnenie, dáme uložiť a vidíme, že štadúr biely vykreslil do pozície 2. Je tu nejaká chyba, skúsime krok späť a ešte raz zmeniť tú výplň, štadúr 24 mm editace umiestnení. Zakazujeme vrchnú časť, povolujeme spodnú, dáme uložiť a vidíme, že nám zmenil v pozícii číslo 2 štadúr a 40x4 sklo na vrchu. Takto máme vykreslené obyčajné balkónové dvere, otvárovo-schopné. Ak nám to vyhovuje, vložíme do košíka. Potom, ak z košíka naspäť cez pridať položku a cez katalóg môžeme vykresliť terasové dvere. Postup je taký istý, vybereme balkónové alebo terasové dvere a dajme tomu, že chceme von otváravé terasové dvere, tak klikneme na otváravé a vyhľadáme terasové dvere, dajme to na spodku, vidíme, že není tu plná čiara, to znamená, že to je vonkajší pohľad z exteriéru, tak pozor na to, že tu je to opačne, ako keby ste sa na to pozerali znútra. Takže keď potrebujeme znútra pravé, von otváravé terasové dvere, tak pri vonkajšom pohľade tie dvere budú ľavé a vidíme, že cena nám tu nesedí. Lebo pri terasových dverách musíme zmeniť skupinu prevedenia, čo vidíte tuto. Kliknete na modré tlačítko, výber skupiny krídlová skupina, vybereme a ponúkne nám možnosť terasové dvere optimum dnu alebo von otváravé. My chceme von otváravé, takže vyberieme von, dáme uložiť. Tým pádom máme von otváravé terasové dvere s terasovým krídlom za cenu 267 €. Potrebujeme to zmeniť na iný profilový systém, tak prehodíme na balans. Len zasa netreba zabudnúť zmeniť krídlovú skupinu aj pri balans. Tu je nejaká chyba, takže to musíme tam doplniť, ale respektíve ak meníte systém, tak netreba zabudnúť na to, že treba zmeniť aj krídlovú skupinu. Dám optimum
naspäť, zasa nám naceňovalo balkónové dvere, ale vonotváravé balkónové dvere neexistujú, tak preto je tam nulová cena. Musíme zmeniť krídlovú skupinu na von otváravé. A takto je nám to presné. Tiež môžeme do toho vložiť stĺpik, alebo po prípade, ak náš zákazník chce, tak prach, a to tak, že kliknutím do konštrukcie nám ponúkne profily, vybereme prahy, tu by nám mal ponúknuť prach. Skúsim to ešte raz, pomalší internet. Takže nemáme to tam nastavené. Skúsim ešte raz. Prahy. Nepustí nás tam. Mali by tam byť nastavené prahy, tak tú zmenu ešte tam doplním, ale tam, keď kliknete na prach, dám vám do ponuky hliníkový prach, tak si to môžete vybrať. Takže takto naceňujeme balkónové, respektíve terasové dvere. Pozor na to, že vždycky, keď chcete terasové dvere, tak treba zmeniť skupina prevedení kliknutím na modré tlačítko krídlovú skupinu na terasové dvere. Lebo ináč tá cena tam nemusí byť presná. A keď chcete vonotváravé, tak treba to vybrať, aby táto čiara nebola plná a všímať si toto, že je to aký pohľad z exteriéru alebo interiéru. Pri terasových dverách treba vedieť toľko, v starom cenníku sme mali základne nastavené tak, že tie terasové dvere už obsahovali obojstrannú kľúčku a je cylindrický zámok. V novom cenníku ani v tomto programu to tak není, takže je to s jednostrannou kľúčkou. Jednoducho, ako to aj vidíte, kľúčka biela, kliknete na modré tlačítko a vyberete si obojstrannú kľúčku. Obojstranná kľúčka biela, tuto úplne posledná, plus cylindrický zámok, kliknete na to, dáte uložiť a automaticky vám započíta do ceny obojstrannú kľúčku aj s cylindrickým zámkom. Takže ak vám tento výrobok takto vyhovuje, tak to jednoducho môžete vložiť do košíka a máte nacenené terasové dvere. Ďakujem pekne za pozornosť. Dovidenia.